Tancovať. Dojde si tancovať. Nehaj tak. Tie svetlá správe. Aha, hej, robí to halu, to asi vypadá. Ináč je takto, keď je to oddelené, keď to nie tak zo zoomu, ale to vyzerá odpovede. Takto, keď to je? Mhm, takto, a možno aj troška viac. Hej? Také, mhm, tak. Takto, aby... Tak. No, teraz to super. To je úplná paráda. Čo robíš? Škoda, že... A tam, daj si to na tvár, zohni sa. Zohni sa, tak. Vyššie, vyššie, vyššie. Tá, ešte nižšie. Vyššie, stačí. Tak, vyzerá tak vo pičach. Wow, tancuj teraz. No. Daj sa nižšie, daj sa nižšie. Tak. Pijeme.